Viem, že teraz sa bude dať Jindřichu, ísť. vstávej! O tohle nechceš přijít. No, co je? Co se děje? Nevyzul si Pojď si na ty hradby. haxny. Přijela hlídka, že k nám táhne průvod od Skalice. Jaký drip už mám? Ale, počkaj. Mám to uložené, takže môžeme si ísť troška popačiť zámečky. Dobre. To by sme mali. Ó, čaute, čaute, čaute. Teším sa, že ste tu. Počkaj. Ešte si ideme tuto pre jednu truhličku. Zavrieme si dvierka. Fajnovo. Počujete ma dobre? Respektive skôr hru, či počujete. Mňa asi počujete dobre, ale či tú hru počujete. To ma zaujíma. Obvezy si zoberiem. Dobre. Prečo som zase taký preťažený? Čo mám také ťažké? Do zbroje mi nič nepribudlo, jedlo nie. Tuto mi nič také nepribudlo. Prečo mám zrazu o sebou 84 kg? Však som mal 78. Čo ešte vyhodím do kilu? Ale budem preťažený, no. No, idem asi zatiaľ hore. A ja si dám zo seba dole tie pláty. Si dám tiež dole. Aj kroškovú kuklu, aj toto, aj toto, aj toto. No a môžeme ísť tuto. Vyberieme nejaké truhličky. Chat, rozprúďme to prosím ťa. Prečo som offline? Už to nabehlo? Okay. No, spravíme si zbroj. Okay. Už to ide, že? Dobre, ok, chat. Neviem, prečo mi to vypadlo. Ahoj, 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 vítam ťa v čete. Čakaj, ja si to ešte skontrolujem tuto. Sekundičku mi dajte. Neviem, že prečo sa mi to tak laglo. Dobre, dobre, už sme späť. Super. Jajha. No, nohy, ktoré chceme. Tieto za 1,1k určite, tieto zahodíme. A tieto zahodíme. Nohavice hneď môžeme zahodiť. Čevice môžeme zahodiť, varkry môžeme zahodiť. Rukavice sú ktoré lepšie. Tieto Saske asi, že? Tieto môžeme zahodiť. Ramena, tieto sú lepšie. Ostruhy chceme. Kukla. Toto predáme, teda zahodíme to. A teraz klobouky je 15, 15, 6 a toto je 10, 10, takže toto zahadzujeme. A Hauberg, tento tiež asi teda zahodíme, ten pánsky bude lepší. Dobre, ideme hore. Ale tak som preťažený jak hovado. A ja tu nič nevidím, kámo. A, to je ťažká truhla.
Pád nie. Tu sú iba ťažké truhly. Hore sa už asi nedá ísť, že? Vyššie, tam už je strecha. Teším sa, že ste späť, ahojte. Neviem prečo to vypadlo, mne to tiež padlo. Ne, moje noha. Ja som idiot. Dobre, môžeme ísť na druhú stranu. Ideme niečo zobrať. Ide vám to dobre? No, takže ideme si ešte popačiť pár zámkov. Tuto by mali byť nejaké snadné truhly. Plus tieto dvere sú zamknuté v noci. A myslím, že by tu aj nikto nemal byť. Takže. Tuto nič, ale my chceme ísť hore, to je tuto. A ešte mi ostala vlastne na nádvorí tá jedna truhla, že? Takže poďme potom pozrieť aj tam. Veľmi snadné, super. Tie perky si ešte musíme spraviť, chaloši. A babi. Aj chaloši, aj babi. Toto je nič. Ale... Máme tu, čo tu máme? Výžečnosť tu máme, super. Poslední nabitka určite chcem. Dovednosti. Ujížení. O, dobre. Troufalec. Nie, dáme si dešťomila asi. Ale dokiaľ. Ešte mám nejaké dovednosti? Vylamovanie zámku. Odolné paklíče. 1x DL. No, to potrebujem. Opravá, že nechcem. Dobre, toto chcem. Super, takže perky by sme mali. Toto by sme mali a ešte by som išiel z tejto strany. No poď, les. Musel som si zraniť tie nohy, ty vole. Dobre, ďalšia truhla. Mohli by sme dostať ďalší level up. Ako sú tu fajn vec. Ale počkaj, luk by som mohol mať lepší, nie? To je zbranie. Luk väznický, svída. Sila vtahu 39. A tu je... 37, 42, 39. Tak zoberieme tu lísku asi. Zoberieme lísku. A dáme si zbranie. Dáme si lísku a tento môžeme aj zahodiť teda. Koľko stojí? Okay. 83, to môžeme zahodiť, to predáme potom za lacno. OK. Tak, čo to by sme mali. Ešte nám ostáva posledná truhla. Tam na nádvorí. Ahoj, ahoj, vítam ťa v čete, čau, čau. Dobre, ideme sem. Ja som sa fakt zlakol, že som za niečo dostal ban. Že som niečo porušil alebo tak. Nevyznám sa v tom ešte nejako. Dobre, tuto nemáme nič, šprintovať nemôžeme. A nemáme ešte ani truhlicu, takže si to nemáme ani kam uložiť. To je paráda. Som rád, že je vás tu už toľko. Tuto ešte nie je nejaká ľahká truhla. Ťažké, hodne ťažké. Ani toto nie je nič, že? Tuto sa nedá nič zobrať? Ne. Dobre, tak ideme dole. Ja inak rozmýšľam, že by som len tak akože pre svoju vedomosť nechal niečo v truhle tuto na Talmberku, že či to tam ostane potom. To by som rád vyskúšal. A možno aj sem niečo hodím.
Poď. Super. Nová úroveň. Dobre, nechcem odtiaľ to nič, ale hodím sem, čo sem hodím. Hodím sem... Ešte tej zbroje nemám nič také na vyhodenie. Hodím sem jeden meč, hodím sem ten falchion. Čo to spraví? Teraz tu je, dobre. Tak som zvedavý, že keď sa sem vrátime, že či to tam ešte stále bude. No som stále preťažený, ale už si môžem dať zbroj. Už máme asi vylúčené všetko, boli sme hore aj na jednej, aj na druhej strane. Ajha. Chápie, klobov, kukla. Tuto nechceme kuklu, tu môžeme asi zahodiť. Rouškové nohavice, ostruhy, ramena, rukavice. Zbrane. Zbrane ešte má zatiaľ, dobré. To válečné kladivo tiež asi môžem zahodiť. Ešte stále mi koľko ty kokos chýba. Dobre, sme na hradbách. To sa nepochytil. No, to je halus. Ale že vraj stredovek, keď akože nebolo v nejakom vojnovom období, že to bolo celkom akože také pekné, veselé. Že akože tí ľudia sa mali v zásade fajn. To je hodne ťažké. Tuto som mal aj včera strašné FPS dropy. Takže, sorry chat, teraz to bude chvíľku sekať asi. Co se to děje? Ale prejdeme to, dostaneme sa za chvíľku z Talmberka a už to bude dobré. Na Talmberg v noci, zvlášť když po tom nájezdu na Skalici už nemá výhodu překvapení na své straně. Třeba to není on. No čo? Pribudne tam nejaký follow alebo nejaká správička do chatu? Byl tábor a teprve se připravoval k útoku. Nevypadalo to, že by dneska chtěl hrát dobyt. A pan Racek je zkušený válečník. Čo, ja som to videl včera. Nedává to smysl. A to Co ještě preskočím. viděli ti Bůh tě opakuje. Dobre, teraz je pán Racek. Dobre, čo mám teraz robiť? Dnešní noci dáme strojený hlídky. Mám si problém s božkem. Prečo zase? Co Aha. spotřeboval? Že či môžem pomôcť nejako? Potřebuju víc očí, takže jestli bys Dobré. nedržel hlídku s mýma chlapama na hradbách. To je prosba nebo rozkaz? Spíš prosba, ale mohl bys... Kamoško. Ano. Jasně, že pomůžu. Indra je Musím ešte taký nejak nevychovaný, splatiť to, ne? že ste Nevie, sa o mňa nevie ako sa postarali. má správať. Výborně. A neboj, řeknu chlapům, aby tě vystřídali. No tak to dúfam, že to nebude na daždi celú noc. Uhni. Uhni! Kamoško, tie schody. Nič, dobré. Tento tiež nič. Tuto není zámok. No už by za mnou mohol dobehnúť ten čurák, aby mi ukázal, jak mám čakať. Už uteká, super. Idem mu naproti. Pobíháš Že tady jako srasit. zatoulaná ovce. To musí být tvoje první hlídka. Ó, čet, Myslím, že čaute! dneska To už se koľko vás vůbec tu nic už je? nestane. Tak se tady někde Čaute, opři a čaute, prostě teším sa, že ste prostřed. prišli. Ukážu ti, Dneska to je jak teda podstatne lepšie, ako Jasne. to bolo včera. Díky. Dobre, toto máme. Chat, ak vás fakt môžem poprosiť a máte tu možnosť, tak mi napíšte, či máte dobrý zvuk. Či majú dobre počuť, či majú dobre vidieť a hlavne včera som mal problém s hrou, že hru nebolo počuť, tak či je počuť tú hru. Jedem! Pohyb, dělej! Delám. A kam mám ísť?